Ahojte, volám sa Guglielmo Marconi. Elektrina prešla dlhú cestu. Od Voltu, ktorý vynašiel batériu, cez Edisona, ktorý ju priviedol do domácnosti, až po Teslu, ktorý umožnil jej efektívnu distribúciu na veľké vzdialenosti. Dnes už elektrína poháňa celý svet, ale dokáže viac, než len svietiť. Môže prenášať aj informácie. James Clerk Maxwell v roku 1864 matematicky dokázal, že elektrína a magnetizmus sa môžu šíriť priestorom ako vlna. Heinrich Hertz v roku 1887 túto teóriu premenil na realitu. Vytvoril prvé umelé elektromagnetické vlny a dokázal, že sa dajú vysielať a prijímať. No ani jeden z nich nevidel ich využitie pre komunikáciu. Nikola Tesla bol prvý, kto pochopil, že tieto vlny môžu prenášať informácie bez drôtov. Už v roku 1893 verejne predviedol bezdrôtový prenos signálu a podal patenty na bezdrôtovú komunikáciu. Jeho vízia bola odvážna. Chcel vytvoriť globálnu sieť na bezdrôtový prenos energie aj informácií. No jeho výskum ostal v laboratóriu a chýbalo mu praktické využitie. Ja som chcel túto teóriu uviesť do reality. V roku 1895 som prvýkrát vyslal bezdrôtový signál, ktorý sa šíril vzduchom, nie káblami. Použil som iskrový vysielač, ktorý generoval elektromagnetické vlny a prijal som ich pomocou Coherera, zariadenia, ktoré premenilo tieto vlny späť na elektrické impulzy. V roku 1901 som dokázal nemožné. Poslal som prvý bezdrôtový signál cez Atlantik. Spojenie medzi Európou a Amerikou existovalo už predtým. V roku 1858 bol položený prvý transatlantický kábel a vtedy si britská kráľovná Viktória a americký prezident Buchanan vymenili prvú správu. No správa trvala 17 hodín a spojenie bolo nestabilné. Až v roku 1866 bol položený nový spoľahlivý kábel, ktorý umožnil rýchlejšiu telegrafickú komunikáciu cez oceán. Ja som však dokázal, že káble nie sú potrebné. Informácie môžu cestovať vzduchom. A práve Morseova abeceda sa stala jazykom núdzových volaní. Keď Titanic v roku 1912 narazil do ľadovca, jeho operátori použili môj bezdrôtový systém na vyslanie signálu o pomoc. Vďaka tomu ho zachytila loď Carpathia a stovky ľudí boli zachránených. Moje rádio bolo stále len sériou pipnutí a to, kto dal rádiu hlas, vám povie Reginald Fessenden v ďalšom videu.